Tak čaute, vítam všetkých pandov a pandy a zbavím vás nového Let's Playu PUBG 2 na Hru Mafia. Včera som zistil, že to skončilo miernym failom, lebo ja som to ukončil na konci tej poslednej scény. A ja som to potom exitol, čiže ako keby sme tú misiu ani neprešli. Ale ideme ďalej, no. Na sa s tým nič nestane. Čiže to je kusík blbou, no. Čiže The Running Man. Dneska som si už pripravil stopky, čiže už odchádzať nebudem. Nejak čerák. No to je ešte len minútu sa načítavaj, ne? Tak čo? 0 FPS-iek? Si deláte srandu. No, ešte stále tam sú tie FPS, ale snad to až tak nevadí. Spravím tú muziku, lebo to je hrúza. Music, nižšie, tak, nižšie a spíš. Spíš môžem tak nechať. Tak ideme. No, toto bude taká skôr oddychová misia, čiže tu nebudeš taká ako prvá, že sa tu bude strieľať, tak na konci sa bude, ale to až na konci, takže. A túto misiu asi rozdelíme na dve polovice. Ale vyčkajte sa jej akože ešte dnes, lebo že natočím, ale rozdelím ju na dve polky, lebo toto keby som mal robiť celé 15 minút, no toto keby som mal robiť celé, tak neviem. jak by to vôbec dopadlo. Sú tu 4, takže myslím, že rozdelím 2 a 2, alebo 3 a 1, no. Keď stihneme. Už ideme. Hajaja. Misi jen tak ideme. Misi jen tak ideme do buba. Dáme inačku. Aha. Nechoďte po kolajniciach. Tí, čo mafiu ešte nehrali a idú ju hrať. Nechoďte po kolajniciach. V živote. Ja teraz idem, ale nechoďte po nich. Bo to dopadne takto, no. Keď pôjdete po maličky. Kolajnici dosť pomalu, no. Vodič, ultra. Hrúza vodič, ja. Jo. Dobre, stihli sme jedného. A to nám trvalo 3 minúty, čiže ešte sme na tom celkom dobre. Kde chceš ísť? Kde sa ty chceš pohybovať? Aha, to len hore stále. Nesmú nás naháňať policajti, ešte také pravidlá. Nesmieme zraziť nikoho, nesmú nás naháňať policajti a proste nesmieme ich veľmi nabúravať. No, nesmieme veľmi búrať, lebo oni sa potom môžu zabiť alebo ostúpiť, akože vy ste nás chceli zabiť, alebo tak. Sme ich chceli zabiť, takže to sú také asi, dá sa povedať, že pravidla tejto misie, no. Tie už ďalšie nebudú mať až také veľmi prísne, no.
No bo tie ďalšie prakticky už nebudú mať žiadne. Skoro žiadne. No len samozrejme. Splniť priebeh misie a tak. Možno raz dáme nejakú špeciálnu, že voľná jazda. No budeme všelijako blbnúť a tak, budeme kupovať zbranie, pušky, pištole, brokovnice, guľovnice a teda. Keď tu už také menu tu není, ale máme zase, že kupovať budeme. No, to by sa nemalo skončiť failom, teda predpokladám, že nie. Ak hej, no tak nič sa nestane, ale nemalo by sa skončiť to failom. Mohlo, ale nemalo by sa. Nemalo by sa. Op. Chodte. No, tak toto bolo len tak a už by to bol fail. Sme skočili dlhého. Zjebana! Každého máme 3 minúty. No, to je ešte celkom dobré, máme ešte 9 minút. Central Island. Take the Giuliano Bridge so that we can get there quickly. Whatever you want. Christ! You knocked somebody over! Stop! We've got to help them! Čiže prvý fail. Thanks. Here's the fare. I'm lucky you're here. I need to get to the theater on Central Island. Take the Giuliano Bridge so that we can get there quickly. Whatever you want. Bude tu aj taká jedna misia. Tu vás už vopred pripravujem. Budem ju robiť off-screen. A to preto, lebo to budú, nechcem vám hovoriť dopredu, ale proste bude to taká misia, ktorá by trvala možno nám aj 20 až 40 minút makania, lebo keď je to o tom, no, nechcem vám prezrádať. No proste je to strašná misia, musíte tam byť niečom prvý. Tí, čo hrali misiu, vedia, čo... Tí, čo hrali mafiu, vedia, čo myslím. Takú jednu hnusnú misiu, ktorá je hnusná a hrozná. Toto dievča sa ešte v tejto hre objaví, myslím. Nechcem vám hovoriť. Nechcem vám hovoriť kedy ani nič, lebo tí, čo nehrali mafiu, aj keď väčšina už hrala, aspoň jednu misiu alebo videa ste videli, alebo aspoň jedno video určite. To koluje po internete, stále, aj keď to je strašne už stará hra, ale stále to koluje po internete, lebo je to vynikajúce. Takže jedeme. No. Ouch! Drive carefully! I didn't mean to do that. Here it is. Drop me off here at the corner. Here's the money. Goodbye. Tak naštvatá. Ale viezli zlatučko krásne. Koľko? 9 minút! Good day. Could you take me to Hoboken, Pompeii? Tu to bolo 6.
6 minút. A ja som urobil fé. Jo. Ja som urobil fail, lebo ja mal ísť naspäť takto. Páči sa mi táto hra, ako je proste, no to aká je stará, no tak je to tu také, keby tá hra bola nová proste, ako, nie nová, ale tak kusík menej, že by bola staršia ako. Bo tá grafika je hnusná, ale to nie kvôli tomu, inak tá grafika je krásna. Kvôli tomu, ja sa opakujem, natáčam to na netbooku a netbook je slabý, a tento netbook je slabý jak noc, takže asi tak, preto je to také, jak to je. Vždycky pocit, že pôjdem mojou skratkou ultra. Skratka is best. Dobre. Idem bláznivou skratkou s tebou. Nikto nechodí. Ale to akčná. Čo je krásne. Tak rozbijete závory a letíte. Všade nie je možno, ale nebojte sa, nie je tam more. Nezabijeme sa. No. Počkaj. Uí. Ospravedlňujem sa za lak. Ideme. Jo. Tak. Prosím. Dobre, poďme. Čiže? Ešte presne by sme mali jedného stihnúť. Cross the Giuliano Bridge through the tunnel. It's the shortest way. Bajdi. Ouch! What are you doing? Jak to presiahne hranicu 15 minút, no tak to budeme musieť ukončiť a bude druhá polovica. Takže v tej druhej polovici by sme dokončili tú misiu a spravili by sme tretiu. Tým pádom by sme boli celkom fajn. Toto tu už to je 13 minút. Tak tam... No však idem cez Giuliano. No to fakt. No, tak. Ako, no. Čo už no? Lebo... Teď. Aha. Už to máme 14 minút. Čiže ja by som to aj ukončil, lebo koľko sekúnd už je 15, takže dúfam, že sa vám video páčilo.
ak sa vám video páčilo, dajte like a odber, ak sa vám nepáčilo, choďte si kúkať niekoho iného. Tak, čaute, idem točiť druhú polku. Panda flip!